No, a všetko me to jebali. Berím pračka, či ja chci, berím baba, či coši. Nie dosť už. Však ľudia už nebirujú tedy odhárňa sočních. Už dosť. No, To kto mi tu tak narieka? Še napijem na ňo a opatríme, co za kokot. ty sa pýtaš, že kto? Už dosť, však opaš tam, to už. Prehnané toto, už dosť. Pýtali sa sebe toto ľudia a teraz mi tu budete nariekať? No hej, ja znám, ale už treba prestať, už dosť. Ľudia sú vyčerpaní, chcú ísť do roboty, nijak sa tam nemôže dostať. No, jak teraz s motorami akože máme fungovať? No 24. sme preklinali, teraz ho máte po piči. No tak, toto ste chceli. Ako ja znám, preklínali sme sa, no joj, 24. nebolo šníh, no. Zaci však chceli poradovať, ta tedy si mala, ta špiču si spala, ta tedy si nemohla. Ježišmarja. Kto u tebe piča? Kľudu, pokoj si, ja znám, nadávali mňa, okej. Jak Vianoce, tak Nový rok nič, bez šníhu, takže si upokoj, ja znám, že máš nervy. Kľud. Už neskoro. Nie, co ideš teraz na to zrobiť? Na to snežiť? To nemyslíš vážne. Cez Vianoce sme preklinali, ja jedla kapustu, až mi še tušila. Tu máte šníh. Ja znám. Co znáš? Macerinu pizdu znáš? Nič neznáš, za to toto budete môcť teraz. A začala šizaj, že? Dobre, nebude po tvojím, mne to je jedno, ja i tak uchyži. Uchyžiš, jej, že ty raz vyjde z chyži von, ja ti ukážem. Co to poriadny šníh? Nie, dosť, zdávam sa. Rob, co chceš. Čau, berím babka, pračka, či coši. Čau. Majše ty čudaku sprostý, nejceš šníh spali.